Politická strana, ktorá iniciovala briefing, nesúhlasí s presunom sídla ombudsmanky do Košíc. Podľa jej predstaviteľov by malo byť sídlo v Prešove. A to z dôvodu, že ombudsman by mal byť čo najbližšie k problematickým oblastiam. Predseda parlamentu Pavol Paška naopak obhajuje názor, že ombudsmanka by sa mala presťahovať do Košíc. Zmenu zákona, na základe ktorého by sa úrad ombudsmanky presunul do priestorov ústavného súdu, plánuje predseda Národnej rady Pavol Paška predložiť už v marci. Verejná ochránkyňa práv považuje takýto presun za trest. Takýto návrh plní dve funkcie. Je to akoby balíček dva v jednom. Jednak ako trest a výstraha verejnému ochrancovi práv za aktivity, ktoré vykonáva, a za to, že si robíme dobre svoju prácu. Po druhé, to môže viesť k tomu, že činnosť kancelárie verejného ochrancu práv bude ešte viac ochromená, ako je teraz, keď nemá vytvorené dostatočné pracovné podmienky. Ak by došlo k presťahovaniu verejnej ochránkyne práv do Košíc, stálo by to navyše veľa. Takmer 40 pracovníkov úradu sú mladí ľudia, ktorí by sa na východ nepresťahovali. Len za odstupné pre týchto zamestnancov by štát zaplatil sumu vo výške minimálneho ročného rozpočtu celého úradu ombudsmana. Primátor Košíc Richard Raši by pritom sídlo ombudsmana v našom meste privítal. V súčasnosti úrad verejného ochráncu práv sídli v prenajatých priestoroch a štát platí súkromnej firme nemálo peňazí na ich prenájom, konkrétne až 70% rozpočtu slúži na prenájom priestorov. Už od prvého dňa vo funkcii navrhujem, aby mala kancelária verejného ochrancu práv 8 regionálnych pracovisk, keďže úlohou verejného ochrancu práv je podieľať sa na ochrane základných práv a slobôd zisťovaním nedostatkov, poukazovaním na ne a navrhovaním opatrení. Ich riešenie je však plne v rukách výkonnej moci. Ak teda platí filozofia, ktorú po predsedovi parlamentu prezentoval aj premiér, že verejný ochranca práv by mal byť čo najbližšie k problémom, na ktoré poukazuje, tak by bolo správne presťahovať vládu alebo minimálne niektoré ministerstva, napríklad Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny. Boli by tak bližšie k problémom, na ktoré poukázal verejný ochranca práv, aby ich oni mohli riešiť. Na dnešnej protestnej akcii pred ústavným súdom odštartovala aj podpisová akcia k petícii proti presídleniu úradu verejnej ochránkyne práv. Petíciu môžete podporiť aj elektronicky. Anna Činčárová, Silvia Karliová, Televízia naša.